Pharmanex je spoločnosť vybudovaná na vedeckých základoch. Firma sa stala našou vášňou a výzvou. Dôležitejšie ale je, že ako veríme, produkty pravej hodnoty nemožno vyvinúť bez podpory vedy. Nevyrábame jedinečné produkty tým, že pestujeme čajové listy. Namiesto toho meriame. Používame skutočnú vedu. Vo svojom jadre je Pharmanex pre priemysel štandardom. Pharmanex predstavuje merateľný rozdiel. Vďaka svojemu vzťahu k vede spôsobil Pharmanex revolúciu v spôsobe, akým sa meria úroveň antioxidantov v našom tele. Biofotonický skener je prvý nástroj, ktorý používa svetlo a je určený na neinvazívne meranie úrovne antioxidantov v koži. S touto technológiou sú zákazníci Pharmanexu jediní užívateľia, ktorí môžu preveriť účinok svojich výživových doplnkov. Môžem vám ako lekár a výskumný pracovník povedať, že v celej oblasti doplnkov výživy máme dobrý dôkaz, že to naozaj funguje. Produkty spoľahlivo poskytujú sľúbený efekt. Obsahujú skutočne to, čo je uvedené na obale. Pharmanex sa jednoznačne podriadil týmto dvom veciam. A tak i vzťah nie je na rozdiel od problémov kardiológov taký oneskorený. Biofotoskener vyvinuli lekári a vedci na špičkových amerických univerzitách a je na svete prvým prístrojom, ktorý meria hladinu antioxidantov pomocou Ramanovej spektrofotometrie. Táto metóda tu bola už vyše 50 rokov a používala sa výlučne na vedecké účely. Pritom je to nádherne špecifická metóda, ktorá vedie k pochopeniu molekulárnej štruktúry karotenoidov. Nové na tejto technológii je to, že sa zmenil a upravil jej dizajn tak, aby sa veľmi ľahko dala neinvazívnym spôsobom zmerať úroveň karotenoidov z vašej pokožky, a to za pár minút. Domnievam sa, že skener spôsobí revolúciu v tom, čo si ľudia myslia o svojom zdraví a výžive, pretože poskytuje ľahkú cestu k vyhodnoteniu stavu antioxidantov získaných z výživy. Pri tomto biofotoskeneri je to prvýkrát, keď sa používa laser na snímanie profilu karotenoidových antioxidantov. Predtým nikto takým niečím nedisponoval. Keď sa rozprávate s ľuďmi, ktorí výskumu antioxidantov venujú celý život, ako doktor Lester Packer, tak vám povedia, že ak by mali túto mašinu pred 40 rokmi, keď robili svoje merania, ich možnosti by bývali takmer neobmedzené. Je to naozaj veľmi významná zmena. Biofotoskener firmy Pharmanex meria úroveň karotenoidov v tkanive na povrchu ľudskej kože a používa pritom optické signály. Tieto identifikujú špecifickú molekulárnu štruktúru karotenoidov a prepíšu ho do tzv. Kožného karotenoidového skóre SCS. Váš SCS je dobrý indikátor celkového stavu vašej antioxidačnej ochrany. Pharmanex exkluzívne disponuje touto jedinečnou a patentovanou technológiou. Hľadajte na obaloch vašich produktov pečať SCS certifikácie a ich užitím sa zvýši vaše SCS score. So skenerom sa viaže niekoľko pozoruhodností. V júni 2005 obdržal Pharmanex víťaznú cenu American Business Awards na každoročnom udeľovaní v New Yorku. Ocenenie bolo vyhlásené v New Yorku za svetového obchodného Oscara. Spomedzi najinovatívnejších spoločností ju získal práve Pharmanex ako uznanie za biofotoskener. Prístroj bol predstavený aj na prestížnych konferenciách. New Yorkská akadémia vied, Kalifornský spolok pre oxidáciu, Americká spoločnosť vedy o výžive, Gordonská vedecká konferencia, Americké kolégium pre výživu. Vo svete sa dnes používa okolo 4000 skenerov, s ktorými sa nechalo zmerať už vyše 3 milióny ľudí. Prvýkrát je teraz možné pre kohokoľvek ľahko zistiť hodnotu tohto významného biomarkeru. Nie len, že sa dá zmerať úroveň vašej antioxidačnej ochrany, zmenu navyše aj zbadáte a pocítite silu produktov LifePak a G3 vo vašom tele, keď sa bude zvyšovať vaše SCS score. Teraz uvidíte sami to, čo bolo zistené klinickými štúdiami s LifePakom a G3. V skutočnosti mám takú dôveru v účinok týchto produktov, že vám ich dodáme s plnou zárukou vrátenia peňazí. Takže zmerajte si vaše SCS, vezmite jeden alebo obidva produkty podľa doporučenia a ja vám garantujem, že vaša hodnota stúpne.